Vážení pani profesori, docenti a asistenti, spolužiaci. Nestal by som tu nebyť môjho najlepšieho priateľa. Pamätám si moje prvé kroky na strednej škole. Vidím tmavý tunel do neznáma. Naskytuje sa mi možnosť rozžiariť svetlo. No chladný vietor marí moju predstavu. Ostáva už iba tma a beznádej. Veru som sa rozhodol túto myšlienku nasledovať, no vtedy ma zasiahla nejasná žiara. Najprv som nevidel jasne, ale keď som sa obzrel okolo seba, tak som zistil, že tá žiara mi ukazuje správnu cestu. Cestu života. Tou žiarou bol môj priateľ. Ponúkol mi život a nedovolil mi ostať samému. Jemu sa to možno zdalo ako maličkosť, no pre mňa to bolo obrovské gesto, ktorým mi zachránil život.